Americká novinárska asociácia, združujúca korešpondentov z Bieleho domu, vyzvala svojich členov, aby vrátili predmety, ktoré si nedopatrením odniesli z prezidentského špeciálu Air Force One. K ráznemu kroku ich prinútila februárová cesta na západné pobrežie USA, počas ktorej sa v novinárskej sekcii lietadla stratilo hneď niekoľko predmetov. Tanieriky so zlatým okrajom, poháriky alebo vankúše mizli aj skôr, ale teraz krádeže dosiahli nevídanú úroveň. To píše teda bruselský server Politico a dodáva, že na palube Air Force One kradnú všetci. Či aj pilot niečo. No, to je nič. V reakcii na výzvu už jeden z novinárov do Bieleho domu doniesol odsudzený vyšívaný vankúšik. Toto oni potrebujú. Ešte, ale ja ti poviem, že ja mám pre túto záľubu v týchto netradičných suveníroch, no máme, mám veľké pochopenie, lebo akože ruku na srdce, kto z nás si už niekedy z krčmy nezobral pohár, len tak nedopatrením, hej, že alebo z hotelu nejaké papuče, alebo z banky nejaké proste pero, hej, že podpisujem zmluvu a zrazu, že že podľa mňa všetci to máme, lebo to sú veci, ktoré nekúpiš v tých obchodoch s magnetkami, hej, že to je, ja som mal takto jedného dobrého kamaráta, ktorý takto kradol zapalovače. Ale on mal taký sofistikovaný spôsob, že on videl niekoho zapaľovať a tak si videl cigaretu a že nemá niekto oheň a teraz niekto vytiehol, samozrejme, a tak mu to dal, on si zapálil a dal si to do vrecka. Hej. A že veľakrát tí ľudia buď zabudli, si im to nedošlo, že vlastne sa to nevrátil, alebo sa hanbili si to vypýtať. Preč. A raz sa mu to vrátilo, ho to pekne dobehlo, lebo raz tak niekto si vypýtal oheň a on tak vytiehol taký krásny, gravírovaný ten Zippo zapaľovač. A požičal, ten pozerá, že a však to je môj. Ten. A on taký ostal, že no to určite nie, to jakže nie, však to je môj. A on že nie, to som dostal od otca na promócie, v Londýne mi to kúpil. A on jak však tu mám vygravírované, aha, PT, to sú moje iniciály, Peter Tužinský. A on že nie, to je taká značka PT, a on, ale prosím ťa, tu mám dole ešte aj dátum narodenia, 7. júl 1979. A on tak raz ostal tak a hovorí, že no, tak to som si nemyslel, že môj otec kradol. Sa vedieť vynájsť, to je celé. Ale ešte dobre, že tam necestoval Klaus, Václav Klaus. No, pamätáš, ak ukradol v Chile to pero, tak postupne, to je nezabudnutelné. No, keby tam bol, tak už aj lietadlo ukradne. No. Ja si myslím, že také drobnosti, ako kradnúť drobnosti, o tým by sme sa nemuseli ani vôbec zaoberať, že sa dajú kradnúť aj lietadla. A to tiež možno aj nedopatrením, koľko lietadiel sa už ukradlo. Ja som to už tu raz spomínala, ale moji dvaja vnúci, ktorí majú starých rodičov v Mexiku, sa vyberajú do Mexika a dcere sa už nechcelo s nimi cestovať, tak povedala chlapci a jeden 8, druhý 10 ročný, vedeli by ste zaletieť do toho Mexika aj sami? A ten starší hovoril, pravda, že len nám niekto musí vysvetliť, ako sa štartuje lietadlo. Tomáš, ty si ma trošku nakopol. Nebude to veľmi vtipné, čo poviem, len som prekvapená, že sú takíto nenápaditý tí Američania. Dofra sa tak, keď zistím, že to tam mizne, no tak vybudujem, však to je veľké ten Air Force One, nie? No tak tam vybudujem nejaký malý stánok, hej, letuška tam bude predávať, zľavnené, keď kradnú, no tak zľavnené nejaké poháriky, lyžičky a takéto, nech si kúpia, vieš, za málo, alebo magnetky, to si ty spomenul, tak aby ste vedeli, ja som tento víkend bola s bratom v Zakopanom a tam Poliaci v tých stánkoch predávajú magnetky s portrétom amerického prezidenta. Toho minulého, teda nie tohto, ale tohto minulého. A ja sa tak čudujem a hovorím si, že však ale už vôbec, že predávajú magnetky ako s americkým prezidentom. A som sa pýtala tej tety, hovorím, ale však toto není americký prezident. A ona povedala, no ale môže byť. A bolo. No tak toto si oni nevedia tiež nejaké stánočky vybudovať v Air Force One. Nie? Nech kúpia od Poliakov magnetky a majú to vybavené. Kačer do nás. No,
Eni, ale... Poliaci sú náhodou obchodníci. No. Ale kde inde predávať Trumpa ako v Zakopanom? Zaspovedne.